Z mého pohľadu asi náš najlepší výkon na jar komplexne. Mali sme veľa šancí, dali sme 4 góly. Takže ja môžem chlapcov pochváliť za prístup, za výkon a ideme ďalej. Máme teraz reprezentačnú prestávku a dobre sa nachystáme na ďalšie náročné zápasy. K zápasu ako takému si myslím, že my sme mali dobrý vstup do zápasu, kde sme strelili gól, mali sme tam ďalšie šance. Ten druhý polčas zase sme mali ten úvod taký, že ten super mal prebral iniciatívu a ozaj ten druhý gól bol zlomový a už sa to preklopilo na našu stranu a si myslím, že ten záver sme si už ukočírovali. Miro, vyhráš 4-0, budeš so mnou súhlasiť, ak poviem, že to bol najlepší výkon jarnej časti? Tak myslím si, že určite áno, lebo my sme od začiatku išli do toho supera, vytvárali si kopečanci a už polčas mohol byť takýto výsledok a sme radi, že sme po polčase nepoľavili a pridali sme viac gólov a že sme ten zápas zvládli. Práve to, či nebolo v polčase v hlavách to, že aby nás to nemrzelo, to nevyužité šance? Tak chceli sme pokračovať v tom, čo sme začali prvý polčas a myslím, že sa nám to darilo veľmi dobre a fakt tých šancí bolo strašne veľa a my si nepamätám zápas, kedy sme naposledy toľko šancí zahodili, ale 3 body sú, 4 góly sme dali, takže myslím si, že je to veľký krok vpred. Cenné víťazstvo, pretože Michalovce neprehrali od novembra. Áno, tak my sme sa na to pripravovali a sme aj po fyzickej, aj mentálnej stránke sme boli výborne pripravení, čo som bol veľmi rád a každý jeden na tom ihrisku podal maximum a išiel na dno svojich síl a sa to odzrkadilo. Do reprezentačnej prestávky, teda prvej v tomto kalendárnom roku vstupujeme bez prehry, bodová šnúra, 5 víťazí po sebe, tak asi naozaj spokojnosť. Tak áno, z tých zápasov sme len jeden, myslím, remizovali a to je pre nás veľké plus, že tie zápasy dokážeme vyhrávať a myslím, že keď domáce budeme s takouto dominanciou vyhrávať, tak prilákame ešte viac ľudí na tie tribúny a bude to ešte o niečo veselšie. To skôr mohlo byť vyššie. Ty si na konci hľadal Miša Škvarku, asi si mu to chcel dopriať ten debut? Tak chcel som mu to trošku osladiť, áno, ale škoda, že som mu nedal presnú prihrávku a on to mohol dať do prázdnej brány. Asi je škoda, že v takejto forme nasleduje reprezentačná prestávka. Tak aj na jednej strane je škoda, na druhej nám to pomôže, oddychneme si a budeme mať viac síl do ďalších bojov.